Takže, streda, dane vybrať treba. Silný Juraj není doma, okej. Jožo Kakanička je mŕtvy, takže nič. A čo, tam vidím jeho menovku. Falošný čavo? Tak? Dane, alebo to, čo máte, nečumte. To čo je? Nikdy sme sa nevideli, bratranec. No takže, hyperaktívny Daniel. Ten je nejaký nový asi. Čau, Daniel. Čau, Skoto, čau. Ahoj, čau. Tu máš Dane. Emeraldy. No, tak dovidenia. No, a teraz ďalší. Dane. A ty čo? Ty nemáš ani tvár. No, čo, tak dávaj. To čo je? Kvetina? Robíš si srandu? Aha, a koľko emeraldov mal? A mne zaplatí kvetinou. No. Veľký Tony. Veľký Tony, čo ja dúfam, že mi nedáš znova prasačiu hlavu. No ahoj, tu máš tortičky. Tortičky? No ja mám radšej slané, ale však dobre, ďakujem, dovidenia. Doktor, Dane, idem preč. Kto býva tuto? Vidím tam menovku. Dane, alebo to, čo máte. Tu máš surové železo, teda emeraldy. Surové emeraldy. Ako sa ti podarí vyťažiť emeraldy, ale máš len surové? Silný Juraj? No ahoj, bol som na dovolenke. Dávaj, Dane. Tu máš Golden Apple. Enchantované Golden Apple? No ďakujem.